Jakie to tu zaciągnie? Za. Za bolo. Keď je na čiare, je za. Uuuu. Mohol aj fauly popýtať. Noro, co robíš? Čekni si loptu. Tak. Ty vole, treba ma natrieť. Máme aj opeľovací krém, keď chceš, v ruksaku. To bol čistý faul. Však ale vytlačil si ho do autu. Dáme. Pekne. Ešte nebol. Vonku si nebol. Z autu, keď rozohrávaš, musíš rozohrať poza trojku. A poď hore. Vonku, tak. Nahrávaš? Mišo? Dal si? Pekná. Dobre, Matúš!
Serius? Koľko máš? Malé ľudí. Malo? 60. A mne, že 30 litrov guľašu príde. Ale blekanek. Na jeden zápas tu asi ostaneš 12 minút alebo 15, že by si ma vystredal potom. Kamerovať? Aj, to na telefon. Dobre. To tak 10-12 minút to trvá. Kde máš polovičku? Tam je, stane. Pekne, Loši! Pekne! Pýtam! Daj mi! Dajme to naše kvôli, neviem, Petričko. Pýtaj, fal! Uuu, pekný blok. Vonku, vonku! Sú to aj nejaký cudiklavci? Tam, Bardejov. Bardejov prišiel, hej? Košice, mladý. Prešovník? Prešov, že išli do Poľska na streetball, či čo, lebo že trochu neskôr. Ouu, jaká trojka. Riadne hustá trojka. Pekne. Tak faul je faul. Keby on strieľal, tak to platí, takže máte faul. Neplatí. Pekný blok ďalší. Hlava hore. Čo ti drbe? Vôbec neviem zbaviť, ale... Kaž zabil.